tak hlavne na každom turnaji prvé kolo je v podstate, vždy sa to hovorí, že je to najťažší zápas, lebo v podstate hráč príde z iných podmienok. Na tých tenisových turnajoch sú vždy trošku iné podmienky, lopty a kurty a ťažko sa na to zvyká. No. Ja som veľmi rád, že som to zvládol, aj keď to nebol asi najkrajší tenis dnes a najlepší môj výkon. Ale práve takéto zápasy sa najviac cenia, keď človek nehrá dobre a aj tak to vybojuje. Je prvé dva sety úplne vyrovnané, v tom treťom už sa povedať je vaše jednoznačné víťazstvo. Čiže v čom to bolo? Tak je to tým, aj ako hovorím, že ten hráč sa pomaličky nastavuje na tie podmienky, takže ja som začal celkom dobre, akurát mi tam uchádzali nejaké drobnosti, kvôli ktorým som robil ľahké chyby. V druhom sete som trošku znervoznil, záver som nezvládol a v treťom sete už som vedel, že keď si dám na určité veci pozor, tak by to malo ísť a som sa cítil ako lepší hráč na kurte dnes, takže som rád, že som to aj potvrdil v tom druhom sete. Vy ste sa tento rok vlastne zapísali aj do povedomia fanúšikov tým výborným výkonom na French Open. Ešte stále to rezonuje v hlave? Ešte myslíte na to? Tak určite, hlavne človek si to rád pripomenie pri situáciách, keď sa mu možno trošku nedarí na zápase alebo keď pochybuje, tak to bol pre mňa dôkaz, že na to mám hrať svetový tenis a obrovské sebavedomie mám vďaka tomu, som aj dnes tretí set zvládol, tak som zvládol, keďže mám vlastne noha v rukách také zápasy, aké som mal na Roland Garros. Čo v tom poslednom sete? Čo boli tie chybičky, ktoré ste tak výrazne zlepšili? Tak ono sú to drobnosti, odskoky sú trošku iné a treba si načasovanie tých úderov dať na to pozor a uchádzalo mi to v prvom sete. Hlavne v tom druhom sete som si myslel, že už to pôjde trošku samo, že som už v tom tempe a začal som hrať trošku riskantné veci, vlastne kvôli ktorým som sa znova dostal do takej nepohody. A až potom som si musel pripomenúť, že musí znova hrať poctivý tenis a začať vlastne od základu a to prinieslo ovocie v tom druhom sete.